Čierno-biele fotografie Jindřicha Štrajta umožňujú navštíviť minulosť, život v Československej socialistickej republike po roku 1968 vystihuje názov výstavy. Znie abnormalizácia a žiada si svedectvá ľudí, ktorí obdobie normalizácie zažili. Mladšia generácia aj bez komentára postrehne, že záberom uznávaného dokumentaristu, obrazne povediac, chýbajú farby. A to nás nabáda k zamysleniu. Tyto fotografie vznikaly v době normalizace, to znamená od začátku 70. let do sametové revoluce. V čom bola ta normalizácia najnenormálnejšia? To je velmi těžká otázka, protože ta normalizace byla velmi plíživá. Plíživá v tom, že se velmi pomalinku a nenápadně utahoval ten provaz. Prostě jeden den něco platilo a druhý den už to neplatilo. A už se to zase posunulo dál. Jeden den se vyřazovaly knížky, vyřazovaly se jako věci, které se nesměly používat nebo o kterých se nesmělo mluvit. Najednou začala fungovat cenzura a tak dále, takže ten národ nebo ti lidé byli opravdu manipulovaní. To, co vidím na těch fotografiách, tak v podstate to už niečo hovorí o tom asi jeho životnom príbehu, čo videl, čo zažil, kam sa bol schopný dostať a čo dokázal zdokumentovať, pretože to je vlastne to, čo nám on prináša a nás v podstate v tomto zmysle ovieva nejaký čas nejakej úplne inej doby, ktorý mnohí ľudia vôbec ani nechápu, že také niečo bolo a pre nich je to v podstate veľmi silná história. Czech Turizm ako organizátor výstavy zdôrazňuje pri tvorbe profesora Štrajta najmä jej ľudský rozmer a nadčasovosť. Počas vernisáže sa najväčšmi skloňovala téma slobody a neslobody, keďže výstavou si pripomíname aj smutné 50. výročie vpádu vojsk Varšavskej zmluvy na naše územie. Na těchto fotografiích právě ukazují mým dětem, jaká byla krajina mého dětství, jaká byla společnost mého dětství. Já jsem vyrůstal v té oblasti, kterou pan profesor Štrajt nafotil a v tom období, kdy ty fotografie jsou prezentovány, tak ta krajina už vypadá mnohem lépe. A je krásně na těch fotografiích vidět, jak tehdy v 70. letech ta krajina byla neupravená, jak byla taková tmavá. A dnes ta krajina hýří barvami. Proto říkám, važme si demokracie, važme si svobody, která v těch 70. letech nebyla. Bylo to v době neslobody, já jsem to tak aj vnímal, už keď jsem v tom takom staršom veku, ale je to zároveň moje dětstvo. Cieľovú skupinu výstavy nepredurčuje len jej umelecká hodnota. Zaujať by mohla, alebo mala, aj mladých ľudí. Výstava pôjde ešte do Trenčína, kde bude na námestí. Mali sme ju vystavenú na festivale Pohoda, takže ten zásah na tých mladých ľudí mi príde, že bude veľký a že je taký prirodzený a že tým, že tie fotky nementorujú, tak možno ozaj tých mladých ako ponúknu k tomu, aby sa na to obdobie buď spýtali svojich rodičov, starých rodičov, alebo si to našli v nejakých iných materiáloch. Je momentálne aj iniciatíva Spýtaj sa vašich, ako vnímate tento projekt? Ja si myslím, že každý projekt, ktorý pomôže k tomu, aby ľudia vedeli, v čom vyrastala ich vlastná rodina, je určite chválihodný. Dôležitosť hodnôt a informácií o vlastnej histórii potvrdzuje napríklad príbeh 92-ročnej pani Doris, ktorá výstavu navštívila. V roku 1942 bola deportovaná do koncentračného tábora Terezín. Počas normalizácie sa zasa nemohla stretávať so svojím synom, žijúcim v Anglicku. Pokud vidím mladé lidi, je to taková samozřejmost pro ně, protože neznají nic jiného, ale ono to není tak samozřejmé, ta svoboda. Zábery svetoznámeho fotografa Jindřicha Štrajta si budú môcť návštevníci Hviezdoslavovho námestia v Bratislave pozrieť počas augusta. Na outdoorovú výstavu nadväzujú ďalšie snímky v bratislavskej Prolajka Gallery Restaurant, ktoré budú verejnosti prístupné do polovice septembra. Pre televíziu Bratislava, Kristýna Baluchová.